Dvoch z nich dnes symbolicky spustíme procesy záchrany pre zachovanie kultúrno-technického dedičstva. Poprosím teraz o krátky príhovor generálneho riaditeľa Železníc Slovenskej republiky, pána Alexandra Saka. Nech sa páči. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni, priatelia železnice. Chcel by som vás privítať v Železničnom múzeu pri tejto mimoriadnej príležitosti 50. výročia používania ručného gorila. Máme to šťastie, že nám Železnice Slovenskej republiky, že nám ŽSSK dve z týchto vzácnych kúskov odovzdáva do správy. Teda jedna pôjde združeniu Albatros, jedna pôjde Železničnému múzeu. Je to pre nás veľká čest, pretože táto lokomotíva zohrávala mimoriadnu úlohu v histórii železníc. Bude našou úlohou sa o ňu ďalej starať. Vidíme tu veľa mladých nadšencov. Verím, že sa vám dnešná výstava páči. Je to zároveň posledný deň, kedy zatvárame túto sezónu. Veľmi pekne vám ďakujem za túto mimoriadnu účasť. Budem poctený, keď sa stretneme znova v budúci rok. Prajem všetko dobré. Ďakujem pánovi riaditeľovi za podnetné slova a teraz poprosím Karola Henzeliho, ktorý nám povie viac o rušňoch gorila a priblíži príležitosť, kvôli ktorej sme sa tu dnes stretli. Ďakujem pekne. Chcel by som v prvom rade všetkých tu na privítať. Možno ste viacerí zaregistrovali, že pondelok sme mali takú tlačovú konferenciu, kde sme hovorili práve o gorilách a vysvetľovali sme aj médiám, čo sú to za rušne, prečo sú, ako sú. Myslím, že tu je veľa ľudí, ktorí tie rušne poznajú v podstate lepšie ako ja, lebo stretol som veľa ľudí, ktorí na nich jazdili, alebo ich opravovali, alebo ich školili a podobne. Ale predsa len poviem pár slov. Je to rušeň 001, ktorý má staré označenie, tzv. Krišpinové, E499. Je to vlastne prvý prototyp a ako už povedal pán generálny riaditeľ ŽSR, toto je rušeň, ktorý odovzdávame klubu Albatros. To znamená, za chvíľočku odovzdáme aj nejak tak oficiálne. A potom je to druhý rušeň, ktorý už má nové označenie, to znamená 350, konkrétne je to číslo 18, ktoré zostane tu na Železničnom múzeu. Tieto rušne majú v tomto období, pretože boli vyrábané v rokoch 73 až 75, majú teda 50 rokov plus minus, čo je slušný vek. Ja som niekde zachytil takú otázku, či aj dnešné rušne, ktoré dneska jazdia, sa dožijú toho veku, tak uvidíme, držíme im palce. V každom prípade tieto rušne si odjazdili svoje. Prvá bude sedmička, ktorá vo veľmi krátkom čase, keď sa vráti do prevádzky, tak nabeha 10 miliónov kilometrov. To znamená, to je, si zoberte, asi veľa z vás má auta, koľko to je 10 miliónov kilometrov. Tu prítomný pán inžinier Slávik to spomínal, že neviem, 250 krát okolo Rovníka, alebo tak nejak. Čiže sú to obrovské čísla, obrovská vzdialenosť. Väčšina z vás asi vie, že tie rušne jazdili hlavne na teda trati Budapešť-Praha, respektíve chodili až po Dečín minulosti, vozili vlaky, poviem tých slávnych názvov, boli dislokované stále v DP na Hlavnom, sú tam dislokované dodnes. Viete asi, že dve z nich boli zničené pri nehodách, konkrétne to bola 9 desiatka. Potom neskôr, keď sa začali zvyšovať rýchlosti, tak 9 z nich dostalo ETCS. S týmito rušňami rátame ešte nejaké obdobie aj ďalej. A 9 z nich, ktoré ETCS nemá, to sú napríklad tie dve, ktoré sú za mnou, tak tieto sa postupne odstavujú z prevádzky. Momentálne sú odstavené 4, okrem týchto dvoch ešte 5 a 13, napríklad to je dvojka, s ktorou som pondelok cestoval a ťahala, takže tieto rušne ešte riadne využívame a budeme ich ešte zhruba 2 roky využívať. Takže toľko hádam o tých rušňoch a naozaj som veľmi rád, že sa nám podarilo nájsť nejaké riešenie, tie rušne sa zachovajú, to znamená, budú v prevádzky schopnom stave a verím tomu, že kolegovia tuto za mnou, ktorí za chvíľu tiež prídu a budeme im tie rušne odovzdávať,
tak budú s nimi robiť pekné akcie zaujímavé, na ktorých sa bude môcť zúčastniť aj naša mať, ktorá je tu na, ale aj starí ľudia, pamätníci, ktorí pamätajú začiatku týchto rušňov. Ďakujem teda pánom riaditeľom za povzbudivé slova a teraz poďme na to, kvôli čomu sa tu dnes zišli. Máme pripravené kľúče od dvoch goril, ktoré môžete dneska celý deň obdivovať. Štrngáme, dobre. A tak si myslím, že môžeme pristúpiť k tomu, na čo sa už tešia kolegovia z Albatros klubu a zo Železničného múzea a symbolicky teda odovzdajme kľúče od týchto mašín. Tak bolo povedané, máme tu dva rušne, takže chcel by som kľúče od 350.001 pánovi Verešovi a dúfam, že sa o nich budete poriadne starať. Kľúče od 18. pánovi Tunegovi, takisto dúfam, že naši pánovi je pekno zdravé a budeme to vidieť, že tu má DP a tak. Super, tak záchrane týchto dvoch rušňov by už nič nemalo stať v ceste a veríme, že železniční nadšenci sa o nich postarajú a niečo o tom, ako sa o historické vozidla starajú a čo s nimi plánujú do budúcnosti, nám povie Mišo Tunega, riaditeľ Železničného múzea, na ktorého pôjde dnes vlastne celý deň sme. Tak nech sa páči, Mišo. Dobrý deň, vážení návštevníci, ja by som vás chcel prvom rade privítať na pôde Železničného múzea. O týchto rušňoch, ktoré sú za mnou, nebudem veľa vyprávať z histórie, pretože to sú všeobecne veľmi známe rušne, pretože sú legendárne, sú vyhľadávané nadšencami, obľúbené. Ja by som možno skôr povedal o tom, čo s nimi ďalej. Minimálne s týmito dvomi, tie už majú viac menej budúcnosť jasnú, budú zachované pre ďalšie generácie, či jednotka na hlavnej stanici, alebo 18 na Železničnom múzeu. My sa o ne budeme, tak ako pán Henzeli povedal, budeme sa o ne príkladne starať. V našom prípade, v prípade 18-ky, by sme chceli, ako nám to možnosti dovolia, čo najskôr uviesť do historického stavu, do historického vzhľadu, tak aby boli odlišiteľné od tých ešte bežne prevádzkovaných. No a budete mať možnosť potom na nejakých historických vlakoch, ktoré budeme organizovať, sa s nimi stretnúť. Ďakujem. Super, dnešný program sme takmer naplnili do bodky a ešte tu máme jedno malé prekvapenie. Všimli ste si tento dav ľudí, ktorý čaká na našu 0-eurovú pamätnú bankovku, ktorú, ak si nekúpite dnes, bude od pondelka v predaji vo všetkých zákazníckych centrách, na železničných staniciach a v obvyklých miestach, kde sa predáva doplnkový tovar Železničnej spoločnosti Slovensko. Tak a bankovku so špeciálnym číslom 50 dnes symbolicky odovzdá Karol Henzeli generálnemu riaditeľovi Železníc Slovenskej republiky pánovi Alessandrovi Sakovi. Takže ešte raz vám teda všetkým ďakujem. Verím, že si dnešný nádherný deň plný železnice užijete a ako hovorí náš kolega železničiar z Košic, teda nech to para a elektrika tlačí. Pekný deň vám prajem a ďakujem. Thank you.